Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Všetky naše videá, rozdelené po ročníkoch a predmetoch, nájdete v tejto prehľadnej, pravidelne aktualizovanej tabuľke. Link nájdete v popise videa a na facebookovej stránke Chebik. Vedeli ste, že existuje prvok tak reaktívny, že by dokázal poškodiť aj sklo? No vo vhodnej zlúčenej forme ho každé ráno používame na ochranu zubov pred kazom? Vítajte v svete halogénov, skupiny prvkov, ktorá kombinuje nebezpečnú reaktivitu s nevyhnutnými prínosmi pre náš každodenný život. Od čistej vody v bazénoch až po správne fungovanie organizmu. Halogény sa nachádzajú v 17. skupine v periodickej tabuľky a majú na valenčnej vrstve 7 elektrónov. K dosiahnutiu stabilného oktetu, čiže 8 elektrónov na valenčnej vrstve, im preto chýba už len jeden elektrón. Tento fakt ich robí mimoriadne reaktívnymi. Veľmi ľahko si potrebný elektrón doplnia z iných atómov, čím vzniká celá škála zlúčenín. Väčšina voľných halogénov sa v prírode alebo v laboratóriu vyskytujú ako dvojatómové molekuly, označované všeobecne ako X2, kde dva atómy halogénu zdieľajú spoločný pár elektrónov. Najreaktívnejší z nich je flór, často označovaný za najreaktívnejší prvok vôbec. Voľné halogény majú navyše vo väčšine prípadov jedovaté účinky. Môžu dráždiť dýchacie cesty alebo mať výrazný zápach. Preto s nimi pracujeme vždy opatrne. Halogény sa veľmi ochotne zlučujú s vodíkom a s alkalickými kovmi. Pri reakcii vodíka a chlóru vzniká chlorovodík a reakciou sodíka s chlórom zas chlorid sodný, ktorý poznáme v kuchyni pod názvom kuchynská soľ. Teraz sa poďme pozrieť na zlúčeniny halogénov, ktoré sú dôležité pre človeka. Jednou z najvýznamnejších zlúčenín chlóru je kuchynská soľ, označovaná NaCl. Tá nie len dochucuje jedlá, ale zároveň pomáha udržiavať rovnováhu tekutín v našom tele. Chlór sa tiež podieľa na tvorbe žalúdočných šťav, kde podporuje trávenie. Zlúčeniny flóru sa prirodzene nachádzajú v kostiach a zuboch. Pridávajú sa aj do zubných pást, aby posilnili zubnú sklovinu a chránili ju pred vznikom kazu. Zlúčeniny s jódom. Jód je pridávaný do soli a podporuje správnu funkciu štítnej žľazy. Bromové zlúčeniny využívajú sa napríklad vo farmaceutickom priemysle či ako spomaľovače horenia. No a aké sú vlastnosti a využitie halogénov? Flór, označovaný F2, je mimoriadne reaktívny žltý plyn. Používa sa pri výrobe teflónu či spracovaní jadrových palív. Chlór, označovaný Cl, poznáme ako žlto-zelený plyn. Dezinfikuje vodu v bazénoch a pitných zdrojoch. Uplatňuje sa pri výrobe bielidiel a PVC. Bróm s chemickou značkou BR2 je červeno-hnedá kvapalina s ostrým zápachom. Slúži pri výrobe liekov a farbív. Jód, označovaný I2, v tuhom stave je fialovo-sivý. Jódová tinktúra dezinfikuje rany. Astát, označovaný AT2, je vzácny a radioaktívny. Význam má najmä vo výskume, napríklad v jadrovej medicíne. Skús sa zamyslieť alebo vyhľadať na internete odpovede na tieto otázky. Ktorý z halogénov sa v minulosti používal ako bojový plyn? Tento plyn bol nasadený počas prvej svetovej vojny a mal ničivé účinky na dýchacie cesty vojakov. Vieš, o ktorý halogén ide? Flór je známy tým, že sa nachádza v zubných pastách, ale má aj priemyselné využitie. Vieš, či sa flór používa aj pri výrobe teflónu? Ak áno, akú hrá úlohu? Napíš mi svoje odpovede do komentárov. Tak si to zhrňme. Halogény sa nachádzajú v 17. skupine periodickej tabuľky. Flór, chlór, bróm, jód a astát. Halogény majú 7 valenčných elektrónov. K úplnému oktetu im chýba jeden elektrón. Preto sú veľmi reaktívne.
Sú to dvojatómové molekuly.